Hej, budući tiždeň, streda, 28. február, ti, ja, Bratislava, Inheba, Code Arena, súťaž v HTML, CSS, poď! Boxeristi ring postavila masívny profesia, v ňom 6 počítačov a za jedným z nich si ty. Dostaneš design, obrázok stránky a tvoja úloha je v HTML, CSS, kde sa k tomu priblíži čo najbližšie, kto sa dostane najbližšie postupy do finále, kde môžeš vyhrať ceny. Bolo mi povedané, že mám prečítať tieto správy od sponzora. Ceny, ktoré môžeš vyhrať, sú PlayStation 4 a Pro a komplet VR výbava. VR okuliare, VR headset, to je to isté, VR kamera a iné. Cenu do súťaže venovala spoločnosť ProHR.sk, hlavný partner súťaže Codare. Profesia DAZ je veľtrh príležitosti, ktorý sa už 9. rok koná v Inchema Bratislava. Tieto papere sú prázdne. Sú nejaké staré faktúry alebo čo. Inchema veľtrh, je tam IT zóna, sú tam workshopy, prednášky, dojdi sa pozrieť, nájdeš si robotu, odneseš si brožúrky, dojdi súťažiť hlavne so mnou pod súťaž. Alebo sa môžeš dojsť pozrieť na chalana, čo bude programovať hudbu. Bude písať kód v Pythone a ono to bude robiť zvuky, tak Depeche Mode pre nerdov. Čiže Depeche Mode. Je to Miro Beka, je to Learn to Code inštruktor, ktorý ťa naučí programovať v Pythone, alebo Python naučí robiť hudbu, jak Bjork. Hej, Bjork je Python, že? Ale hlavne Code Arena, ak chceš súťažiť, nájdi si rýchlo tuto niekde link na formulár. Musíš sa zaregistrovať, musíš si priniesť vlastný počítač. My vyberieme 12 súťažiacich, ktorí budú súťažiť, takže keď chceš byť jeden z nich, tak rýchlo ťukaj, poď hlas sa. Profesia Days, streda, 28. február, budúci týždeň v Bratislave, IT zóna. Po obede súťažíme, dojdi si ma nájsť. Vysvetlím ti, koľko čapíc máš nosiť.